Anjelovi cirkvi v Efeze napíš: Toto hovorí ten, čo pevne drží vo svojej pravici 7 hviezd a chodí medzi 7 zlatými svietnikmi. Poznám tvoje skutky, tvoju námahu i vytrvalosť, i to, že nemôžeš zniesť zlých. Preskúšal si tých, čo hovoria o sebe, že sú apoštolmi, a nie sú, a zistil si, že sú luhári. Si vytrvalý, mnoho si zniesol pre moje meno a neochabol si. Ale mám proti tebe to, že si opustil svoju prvú lásku. Spomeň si teda, odkiaľ si vypadol. Kajaj sa a čiň prvotné skutky. Ináč prídem za tebou a pohnem tvoj svietnik z jeho miesta, ak sa nebudeš kajať. Ale máš k dobru to, že nenávidíš skutky Mikulášencov, ktoré ja nenávidím. Kto má uši, nech počuje, čo duch hovorí cirkvám. Tomu, kto zvíťazí, dám jesť zo stromu života, ktorý je v Božom raji. Anjelovi cirkvi v Smyrne napíš: Toto hovorí prvý a posledný, ktorý bol mŕtvy a ožil. Poznám tvoje súženie aj chudobu, ale si bohatý. Poznám i rúhanie tých, čo hovoria o sebe, že sú Židia, a nie sú. Sú však synagógou satanovou. Neboj sa toho, čo máš vytrpieť. Hľa, diabol niektorých z vás uvrhne do väzenia, aby ste boli skúšaní, a budete v súžení 10 dní. Buď verný až do smrti, a dám ti veniec života. Kto má uši, nech počuje, čo duch hovorí cirkvám. Tomu, kto zvíťazí, druhá smrť neuškodí. Anjelovi cirkvi v Pergame napíš: Toto hovorí ten, ktorý má ostrý dvojsečný meč. Viem, kde bývaš, tam, kde je trón satanov. Ale pridržaš sa môjho mena a nezaprel si vieru vo mňa ani v dňoch Antipasa, ktorý je môj verný svedok a ktorého zabili u vás, kde býva Satan. Ale mám niečo málo proti tebe, že tam máš ľudí, čo sa pridržajú učenia Bileámovho, ktorý učil Baláka zvádzať synov Izraela, aby jedli mäso obetované modlám a aby smilnili. A aj ty máš takých, čo sa pridržajú učenia Mikulášencov. Kajaj sa teda. Ináč čoskoro prídem za tebou a budem bojovať proti ním mečom svojich úst. Kto má uši, nech počuje, čo duch hovorí cirkvám. Tomu, kto zvíťazí, dám zo skrytej manny a dám mu biely kamienok, na ktorom bude napísané nové meno, ktoré nepozná nik, iba ten, kto ho dostane. Anjelovi cirkvi v Tiatírach napíš: Toto hovorí Boží syn, ktorý má oči ako plameň ohňa a nohy ako lesklý kov. Poznám tvoje skutky, i tvoju lásku, i vieru, i službu, i vytrvalosť, ale aj tvoje posledné skutky, hojnejšie ako prvé. Ale čo mám proti tebe, to je to, že trpíš ženu Jezábel, ktorá hovorí o sebe, že je prorokyňa, a pritom učí a zvádza mojich služobníkov, aby smilnili a jedli mäso obetované modlám. Dal som jej čas, aby sa kajala, ale ona sa zo svojho smilstva kajať nechce. Hľa, vrhám ju na lôžko a tých, čo s ňou cudzoložia, vrhám do veľkého súženia, ak sa nebudú kajať pre jej skutky. Jej deti zahubím smrťou, a tak všetky cirkvi spoznajú, že ja som ten, čo skúma vnútro i srdcia, a každému z vás odplatím podľa jeho skutkov. Vám však ostatným v Tiatírach, ktorí sa nepridržate tohto učenia, ktorí ste nepoznali to, čo sa nazýva hlbinami satanovými, vám neukladám iné bremeno. Len sa pridržajte toho, čo máte, až kým neprídem. Tomu, kto zvíťazí a až dokonca zachová moje skutky, tomu dám vládu nad národmi. Bude ich pásť železným prútom a rozbije ich ako hlinené nádoby. Ako som ju aj sám prijal od svojho otca a dám mu rannú hviezdu. Kto má uši, nech počuje, čo duch hovorí cirkvám.
Anjelovi cirkvi v Sardách napíš: Toto hovorí ten, čo má 7 božích duchov a 7 hviezd. Poznám tvoje skutky. Máš meno, že žiješ, ale si mŕtvý. Prebuď sa a posilňuj, čo ostalo a čo malo umrieť. Lebo tvoje skutky nenachádzam dostatočnými pred svojím Bohom. Spomeň si teda, ako si to prijal a počul. Zachraňuj to a kajaj sa. Ak však nebudeš bdieť, prídem ako zlodej a ani sa nenazdáš, v ktorú hodinu prídem na teba. Ale máš v Sardách niekoľko osôb, ktoré si nepoškvrnili rúcho. Tí budú chodiť so mnou v bielom, lebo sú toho hodní. Kto zvíťazí, bude oblečený do bieleho rúcha a jeho meno nevymažem z kníh života. Jeho meno vyznám pred svojim Otcom i pred jeho anielmi. Kto má uši, nech počuje, čo Duch hovorí cirkvám. Anjelovi cirkvi vo Filadelfii napíš: Toto hovorí svätý, pravdivý, ktorý má Dávidov kľúč, ktorý otvára tak, že nikto nezatvorí, a zatvára tak, že nikto neotvorí. Poznám tvoje skutky. Hľa, otvoril som pred tebou dvere, ktoré nikto nemôže zavrieť. Lebo hoci máš málo síl, zachoval si moje slovo a nezaprel si moje meno. Hľa, dávam niektorých zo satanovej synagógy, čo hovoria o sebe, že sú Židia, no nie sú, ale luhajú. Hľa, spôsobím, že prídu a budú sa ti klaňať až k nohám a spoznajú, že ja som si ťa zamiloval. Pretože ty si zachoval moje slovo o vytrvalosti, i ja teba ochránim pred hodinou pokušenia, ktoré príde na celý svet pokúšať tých, čo bývajú na zemi. Čo skoro prídem. Pevne si drž to, čo máš, aby ti nikto nevzal veniec. Toho, kto zvíťazí, urobím stĺpom v chráme svojho Boha. Už nikdy viac odtiaľ nevíde. Napíšem naň meno svojho Boha i meno mesta svojho Boha, Nového Jeruzalema, ktorý zostupuje z neba od môjho Boha, i moje nové meno. Kto má uši, nech počuje, čo Duch hovorí cirkvám. Anjelovi cirkvi v Laodikei napíš: Toto hovorí Amen, verný a pravdivý svedok, počiatok Božieho stvorenia. Poznám tvoje skutky, že nie si ani studený, ani horúci. Kiež by si bol studený, alebo horúci, takto, že si vlažný, ani horúci, ani studený, vypľujem ťa zo svojich úst. Lebo hovoríš: som bohatý, zbohatol som, nič nepotrebujem. A nevieš, že si biedný, úbohý, chudobný, slepý a nahý. Radím ti, kúp si odo mňa zlato prepálené ohňom, aby si zbohatol, i biele rúcho, aby si sa zaodel, a aby sa neukazovala hanba tvojej nahoty. Kúp si i masť na pomazanie očí, aby si videl. Ja všetkých, ktorých milujem, napomínam a prísne vychovávam. Buď teda horlivý a kajaj sa. Hľa, stojím pri dverách a klopem. Ak niekto počuje môj hlas a otvorí dvere, vojdem k nemu a budem stolovať s ním a on so mnou. Ten, kto zvíťazí, bude sedieť so mnou na mojom tróne, tak ako aj ja. Keď som zvíťazil, zasadol som so svojím Otcom na jeho trón. Kto má uši, nech počuje, čo Duch hovorí cirkvám.